Bola pamätná tlačová beseda jedného hokejového klubu, kde reportér položil asi 4-minútovú otázku. Najprv ste vychádzali zabezpečenom, potom počúvali tie pokyny trénera, nakoniec z tej obrannej tretiny ste vychádzali, nakoniec sa to podarilo a tak. A čo na to poviete? Jeden legendárny slovenský hokejista na to odpovedal, ja by som to takto, ne toto. Ja by som to takto, ne toto. Obrovský hit. Pozdravujeme na Záhorie, Martinko.